ešte ideme. Paket má 8. Chodný párik stojí 10 000 korun. Jo, to by stačilo. 10 slepačích vajíček. Áno, no to vravím. Také to lepšie ako sliepka. Jeden mal, ale 120 A jakú chuto má to vajíčko, len tak medzi veci? Viete čo, neviem, či ste niekedy jedol mozočky, keď sa zabíja ošípaná, keď sa robia mozočky na vajíčku, tak takú mozočkovú chutku má. Trošku takú inú ako kurecie vajíčko. Áno, áno, všetky sú. obsahujú veľa cholesterolu, lebo to je tá fázická sliepka. Nie, toto obsahuje úplne minimálne množstvo, aj vajíčko, aj mäso, minimálne množstvo cholesterolu. Koľko vaječnice je tá samička? Samička znesie v tom znáškovom období asi 30 vajíčok. Nevysedí, my dávame aj do riahne a samček sedí na vajíčka, samček vysedí tak 8-9. Áno, áno, áno.